Čiže teda čaute ľudia, vás vítam pri novom videjku. Aktuálne stávam taký menší bunker a úplne som zabudol na vás, že chcel som pôvodne tento bunker natočiť, bude z neho pár častí, lebo samozrejme nepostávam to asi na prvú časť. Vlastne sem to celé chcem vykopať, neviem, jak sa presne ten typ bunkru menuje, čo chcem teraz postávať. Volá sa to nejako polozemnica, alebo také dáčo, tak nejako by sa to malo volať. Čiže ja vám teraz vlastne ukážem. Len takto tu to vlastne ja kopem. Toto tu chcem vlastne všetko vykopať. Toto tu, takto chcem skopať, sem je taká rovina. Takže sem je taká rovina, sem je takáto stena, tu chcem skopať. Toto tu celé a chcem to skopať až niekde po tade, že není to extra ďaleko, že držte mi palce a ja sa môžem rovno na to vrhnúť. Chcem si nejako nastaviť kameru, počkajte, testovačka, OK, je to vidno, čiže ja by som to takto rovno išiel a ľudia, toto je zároveň aj taká ospravedlnenka trošku, že ja som vlastne natočil som shorts, ktorý sa volal Húra na ryby. Že som tam vlastne komentoval, že ideme na čiernu vodu a také všetko. Lenže nakoniec nič sme aj tak nechytili, plánovali sme tam ísť na 3 noci, aj tak sme nič nechytili, klasika samozrejme. Čiže tak, počkajte, mi trochu spadla kamera. Takto, teraz je to ono. Čiže nič sme chytili, tak ani som to na YouTube radšej nedával. Že toto je taká ospravedlnenka, že fakt, sorry ľudia, sa ospravedlňujem, ale proste, no, nič sme nechytili. Aj tak na čo by som to dával, nič, iba nuda tam bola. Akože takto, no. Som aj trochu z toho smutný, že nič sme chytili, ale no, už sa s tým nič nedá spraviť. Sem to musím takto zarovnať. Hlínu musím dať head. A teraz tu na to tu všetko chcem tak skopať. Môžeme sa na to vrhnúť. Začnem asi od tadeto. Máš mi kľavka. Čiže teda tak. A neviem, môžete si tipnúť do komentárov, no netipnúť, ale proste napísať do komentárov, že, no dole do komentárov napíšte, že si myslíte, že aké dlhé bude toto video. Aké dlhé proste bude toto video, že vy si myslíte, ja to absolútne neviem, aké to bude dlhé. To uvidím, až keď to natočím a zostrihám a také veci. Tipnite si dole do komentárov, že aké dlhé bude vlastne toto tu video. Som zvedavý na vaše výpočty. Ale takto. Ja absolútne neviem, že aké to bude dlhé. Čiže fakt ešte raz hovorím, že som zvedavý, že aké budú vaše tipy dole do komentárov. Hlínu potrebujeme dať head, otlačiť head. Takto. Vznikol mi sa vlastne takýto kopček hliny. Prepáčte, asi ma zle počujete, lebo akurát hrá hudba tam, hrá hudba z kostolu. Čiže asi ma bar nepočujete. Alebo neviem. To uvidím pri strihaní a pri všetkom. Takto.
Všetku hlinu musím dať preč. Fú, ale z tej hliny akože sem sa práši na tom kopčeku. Práši sa, ale nepráši sa ako veľa. Vlastne sem, jak máte, opa, mi spadla kamera, sem, jak máte tento tu kopu, tak ja ju chcem vyskladať asi do takejto výšky. Neviem, či sa mi podarí. Počkaj, tak to na kamere to nie je vidno. Asi do takejto výšky to chcem vyskladať. Že by, no, ale ja sem ešte takto podávam konáre a na to budem dávať ďalšie hliny, to zacvakávať a tak. Čiže ja sa nebudem to ďalej okecávať a idem sa vrhnúť na kopanie. No zrejme sa ma si pýtate, prečo ja použijem väčšiu lopatu, keď ju sem mám. Lebo so s veľkou lopatou to neviem spraviť tak presne. A predsa stále som veľa bunkrov a tento jediný bunker chcem, že by aspoň tak pekne vyzeral. A mimochodom, oblečenie do lesa tak, nie je to žiadna platená spolupráca, je, počkajte, Strauss, tu na máte Strauss. To je taká moja značka, určite to veľa ľudí pýta. No, nepýta, ale pozná, tak. Určite veľa ľudí. Neviem, ako máte tam také, že pracovné veci a také veci. Teraz vlastne premýšľam, že toto video je viacej o stavaní bunkru alebo sa rozprávaniu. Čiže môžete si aj tipnúť do komentáru, že čo si myslíte. Či viacej som sa s vami rozprával, či viacej som stával bunker. Tu normálne som sa zľakol, že to je nejaký krtko, alebo čo, a to je šiška. Tu musím ešte túto hlinu dať hec, takto. Ináč, keď sa pýtate, že čo to tu celý čas šustí a furt to tu iba soplí, tak je to môj brat, hej. Ideme ďalej kopať. Tu máme nejakú dieru. Video nevidno, počkajte. Vám to ukážem, počkajte, musím to nejako nasmerovať. Sem je taká diera. Čiže ja to idem ďalej skopať a potom vlastne sem chcem dať tak palicu, jak som hovoril. Tam hore palicu, nejako ju pribijem alebo niečo vymyslím, aby to držalo a potom na to dám nejaké ďalšie palice a dám tam hlinu. Asi veľa ľudí ma nechápe, ako to chcem spraviť. Ale ja idem ďalej kopať. Samozrejme, nezabudni dať odber a like, keď sa ti toto video páči. A nezabudni hodiť aj komentár. A ja môžem ísť ďalej do práce. Ľudia, skopem to asi neviem po káde, lopatu si dám sem, bo tady to skopem a toto video asi ukončím. Ešte raz, keby ste niekto vedeli, že ako sa volá
ten typ bunkru, že máte takto proste, máte kopec, skopete to do roviny a v tom kopci vám zostane iba taká stena. Všetci viete, čo myslím? Keď máte radi les a proste stávate bunkre v lese, tak určite viete, že asi o jaký typ bunkru sa sem celý čas bavím s vami. Keď to vieš, tak napíš do komentára, lebo ja robím nejaký taký typ, iba že tá stena je takáto. Aj, pohráme si to. To stena je, že takáto. Neviem, či to je iba polozemnica, alebo jak sa to volá. Ja idem ďalej do práce. Mimochodom ešte, keď sa nudíš, tak môžeš napísať do komentárov, že jak sa máš a... Neviem, koľkátýkrát to opakujem, ale môžem sa znova pustiť do tej práce. Tej hliny je tu strašne veľa. Aha, sem je diera. Ináč, jak som sem kopal, tak ja som našiel dosť veľa dier. Potrebujem to sem takto skopať. A reálne teraz som si z vás spravil takú srandu, že som našiel viacej týchto takých dier. Toto je, že... neviem. 2 diery som našiel teraz. Neviem, aké to môže byť. Neviem fakt, čo to môže byť. No, koľko dier a od čoho to je a také veci. Neviem, či to sú hady, alebo čo. Vyzerá to nejako už takto. Tá kopa. Je to pôvodne vyššie, predtým to bolo možno také. Je to možno, dajme tomu, že o 20 cm väčšie to môže byť. Ja sa idem ďalej pustiť do práce. Musím podstrkovať. Sem toto tu spravím. Ten roh sa musím dorovnať, lebo to není badza ani roh, ale oblúk. Neviem, či to bude vidno na kamere. Sem toto tu, tento roh. To je viac menej oblúk. Asi to na kamere nevidíte, ale je to taký oblúk. Tej hliny je sem už trošku viacej. Keď sa pýtate, že čo to tam píska, keď to počujete, alebo kvičí, tak myslím, že to sú družinári. Čakajte, sa pozriem, koľko je hodín. Do ríci nejde mi. Chodom natáčam to na mobile. Že by ste si mysleli, že na nejakej GoPročke, alebo tak sa idem pozrieť, že koľko je hodín. ...550 krát hovorím, môžem ísť znova do práci. Počkať. Ide mi bardzo dobré Slovína, myslím. Asi lepšie mi ide matika. Do práci, alebo do práce. Asi do práce. Mám predsa len brata, pomocníčka, tak prečo ho na niečo nevyužiť? Samozrejme, sa pýtate. Daj mi to tú ľopatku. Všetku hlínu, čo vidíš, môžeš tam zhrňať.
Sem takto do boku už. Už takto do boku to rob. A ja idem ďalej kopať. Opa. Trebalo väčší rozmer obrazovky. Akože ľudia, si myslím, že ja som to už o dosť viacej rozkopal. Potrebujem to všetko pozvňať. Už sa za chvíľu blížime ku cieľu. Už je to... Ja sa to skúsim zahrať. Tak, toto je od lopaty. Ideme na to. Jaj, som narazil na koreň. Musím ho rozpíliť. Môžeš to tú hlinu zobrať. Opa, dobre. Lopatu už môžem dať hed. Mám konár. A teraz už iba... Ideme do konca? Čo? Ideme do konca? Ideme do konca Do konca? videa. Ja nerozumiem, rok. Už ideme skončiť video. Ešte nie. Už sem mám iba kúsok. To mám nejaké konáre. Ma dačo pichlo. Asi pokrýva, ale som sa mega zľakol. Ako mňa tu? Nevidím. Vidíš tu? Takto. Chuj. Toto už iba trochu zarovnám. Takto. Lebo je to znova taký oblúk, to ide, že tak. Má to ísť tak rovno. Čiže ja sa teda idem na to vrhnúť. A to bude potom už asi koniec videa. Keď to vôbec dokončím. A potom to musíme tak viacej zrovnať, lebo sem je viac menej taký kopec. Alebo neviem, či to chcem zrovnávať, či nie. Keď chcete vedieť, čo toto je za pesničku, tak to je z obecného úradu. Joj. Hlinu. Chcem som spraviť aj také malé steny, kebyže sa dá. Schválne ľudia, napíšte dole do komentárov, že či si mám kanál nechať na Dombík, alebo či si ho mám premenovať na Zalesak, alebo či Rybar. Schválne napíšte dole do komentárov, že na čo by som si ho mohol premenovať. Asi ho tak premenujem na 3 hodiny. Na 3 hodiny si ho tak premenujem. Čiže som zvedavý, že aké nezmysly tam napíšete. Už to mám za chvíľu. Teraz brat sem dal takú napoveď, že by ste mohli napísať dole do komentárov Pepo Kopač. Neviem, skade to má, ale Pepo Kopač. Nie som Pepo,
To by sa hodilo skorej na môjho krstného, lebo on je Peťo. Väčšinou niekto ho volá aj Pepo. Ako Pepo, toto viete na zapaľovanie, Pepo. Tak nejak sa to volá. Čiže, a Pepo Kopač. Kebyže ja som Peťo, tak sa to hodí, lebo aktuálne kopem Pepo Kopáč, kebyže som Peťo. Tak tomu chápem. Niekto mi sem zase hovorí. Tam nejaká regionálna veterinára, či čo? Nerozumiem. Ani ja. Jupi, už to za chvíľu mám. Znova to musím spíliť so špílkou. Samozrejme, mám sem aj normálnu pílku. Iba, že to sa mi teraz nechce používať. Toto je oveľa rýchlejšie, lebo toto tu je nové a je to ostré. Toto tu je stará pílka, je to tupá. Keď sa pozriete na ten pomer tých zúbkov, tak čo viacej bude rezať? Asi toto tu, aj keď je to tupé. Mám to asi už aj odskúšané. Som to zapichol jak sekeru a môžeme ďalej ísť. Teraz si spravím iba takúto. Takú linajku si sem vlastne teraz robím na stenu. A iba toto vlastne podávam head. Takto, musím tu teraz podávať head. Takto, hlinu si sem porúcam. A zajtra už dorovnáme tú podlahu so s veľkou lopatou. Normálne hrabem jak peže. Takto. Potom si ukážeme tú stenu. Že o koľko sa možno tak zvýšila. A neviem kedy, ale chcem. Asi zajtra to dokončím. Čiže toto by bolo asi taký, ešte nie je záver, ešte sa idem pobaliť a budem mať brať so sebou. Čiže ideme. Sem máme už dreva prichystané. Sem máme už kopu drev. Čiže ja sa teraz musím Tu má aj rúbsak mi skoro spadol. To bola geniálna vec. Takže takto. Dobre, a už sa iba pobaliť. Samozrejme ešte raz opakujem, nezabudni nahodiť odber, like a poprípade aj ten koment, jak sa máš a také veci. A ináč môžeš napísať dvakrát, jak sa máš. Dajte si, odbehnem po chvíľku. Už som naspäť, to som ale flash, čo? Šrubujem. Tu si dám do rúbsaka. A máme všetko, ešte vám ukážem, ako to vyzerá. Pozerajte na to. Ja si myslím, že to vyzerá geniálne. Takto.
vyzerá to dobre ako. Vyzerá to akože mega dobre, si myslím. Neviem, či to vidíte. Počkajte. Tak to by to malo. Mne trochu pretáča kamera. Mal som si dať asi na jasno. Ja si už iba zazipsujem rúbsak. A toto by bolo asi pre dnešok všetko. Si myslím. Čiže teda ja si už na seba hodím rúbsak. Zapnem si radšej aj toto. A môžeme vyraziť. Čo? Tu nechávame. Ideme. Takto ideme. Tak toto vyzerá. Ináč ešte vám ukážem môj starý bunker. A z toho starého bunkru vlastne chceme zobrať dreva. Čo, buď už ticho. Furt keď natáčam nejaké videjko, tak furt mi to iba toto musí prekaziť a potom to musím natáčať odznova. Napríklad ako na mojom kanále Shorts nájdete video Malý VIP a ten som musel natáčať asi 5 krát, pokým prestalo zvoniť. Lebo keď som si to pozrel, tak tam bolo totálny hluk. Už sa blížime ku môjmu bunkru a ten chceme vlastne celý rozobrať a z neho zobrať vlastne materiál. Sem vidíte, počkať. Sem je takto strecha, nie? Sem je takto strecha. Ježiši. To ešte prizabijem. Aha. Na tej streche sme mali vlastne mech, aj všetko. Sem máme bláto. Sem sme mali mech, ale mech nám z nejakého dôvodu popadal. Čiže toto by bolo... Čo? Aj dobre. Čiže toto by bolo vlastne z dnešného videa všetko. Ešte na bok. Joj. Nedá sa stade vyliesť. Takto. To som chcel. Že dal si odber, dal si like. Keď nie, už sa na tento kanál ani nevracaj. Nie, čo si robím si srandu. My ideme ďalej. Sa ešte tu šmíka sa tu neskutočne, keďže si už mohli všimnúť, že už je jeseň. Všade sú listy. Joj, sa tu točím, jak nejaký helikopter. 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 Čiže ešte raz pripomínam, toto by bolo na dnešné video asi všetko. Ja sa s vami lúčim. Čau!